Bolo by škoda, keby sme tie tradície zručnosti neudržiavali. A chcem ešte povedať, že štát bude v budúcnosti viac ako doteraz podporovať odborné vzdelávanie, investovať do financie, takže tí, ktorých z vás sa rozhodnú, že pôjdu študovať naozaj tie odborné veci, techniku, myslím si, že máte pred sebou skvelú budúcnosť. Ešte raz blahoželám všetkým víťazom aj ostatným zúčastneným. Poprosil by som ešte...